Hailey Bieber má vlastnú značku skincare, volá sa Rhode a nás tlačiarni zaujali ich krabičky, tak poďme si ich trochu rozanalizovať. Táto technika sa volá debossing a samotná grafika je vtlačená do papiera a tým pádom niektoré časti textu alebo grafiky vystupujú. V tomto prípade je to samotné logo Rhode. Pridáva to baleniu takú hmatateľnú textúru, ale stále si to zachováva taký minimalistický vzhľad. Čo sa týka samotného dizajnu a farebnej schémy, tak Rhode si ide cestu takým tým čistým, sofistikovaným minimalizmom s použitými takými sivými, neutrálnymi tónmi. Čo je však zaujímavé a myslím si, že toto bude ďalším trendom aj u nás, je to, že menia farby tej krabičky v závislosti od farby daného produktu, ale grafika ostáva nezmenená a zachovaná. Vidíme to napríklad aj na tomto žltom čističi. Technológia a dizajn na krabičkách ostávajú nezmenené, mení sa len farba. Je to skvelá stratégia na to, ako si udržať konzistentnú identitu značky. Ak hľadáte spôsob, ako oživiť svoju značku, robte to napríklad takto.